roku 2008. Chalani, Karol, trošku tišie, lebo ideme interviu, aby ste neboli v zázname. Díky. Takže tieto fotografie pochádzajú z môjho návštev. V roku 2008 sme boli na Svetovom kongrese FIAT. Sa uchádzali členstvo ako Slovensko na usporiadanie ďalšieho kongresu, čo sa nám podarilo. A v 2007 som bol v Lišuji na kultúrno-fotografickom festivale, ktoré Čína robí, som povedal, každé 2 roky pre svojich členov zväzu čínskych fotografov a aj pre zahraničných hostí. Čína je úžasná krajina, nielen z hľadiska prostredia, z hľadiska prírody, krás, premien, ale aj z hľadiska ľudí. Viete, keď človek najprv nejak z Európy vníma Čínu ako čo to je za krajina a má tie informácie z nových, z médií, tak si urobí určitý obraz. Ale ten obraz je úplne iný, keď prídete tam do rodiny a oni vás pohostia čajom, dajú vám obed, večeru, ukážu vám všetko, čo vám vidia na očiach. Takže tá úprimnosť je taká istá ako u nás Slovanov alebo Slovákov. No a by som povedal taká zmena, ktorá je, že ešte sa radi smejú. Či už na ulici, alebo pri rozhovoroch a sú proste natešení, že môžu s vami byť. Čo bolo teda najfotografickejšie? Bola to tá krajina alebo tí ľudia? Myslím, že tá krajina je pre nás taká očarujúca a tým, že som krajina, tak tú krajinu im závidím, ale v dobrom. V ktorých krajinách možno ďalších ste mali možnosť počítať, ktorá vás najviac oslovila? Bol som na fotoexpedícii v Kyrgyzstane, to je blízko čínskych hraníc, takže aj tá bola zaujímavá, ale charakter je úplne iný. Je to 3000 metrov bez lesov, sú to skaly, proste niečo iné. Bol som v Alpách, poznáme, to sú skalisté hory, no ale tá Čína, tým, že je to dole na juhu, kde sme my boli, Lišuji, tak tam je teplo, je to vlastne ako tropické pásmo a tá bujnosť tej flóry a fauny je fantastická. Je pre fotografa zaujímavé možno fotiť stále Slovensko, keď precestoval kus sveta? Ja si myslím, že sa Slovensko stále dá fotiť. A to nie len Slovensko, lebo nikdy neurobíte ten istý záber. Nikdy. V krajine 100% nie. Pretože tie živly zeme, ktoré tam menia ten charakter, stále pretvárajú a premieňajú tú krajinu. A my, fotografi, a teda hlavne ja sa snažím zachytiť ten moment, podeliť sa s divákom. Čiže ak som pri východe slnka, západe, pri bleskoch alebo výchrici, tak tí, čo sedia doma, tak potom moje fotky môžu vidieť v galérii alebo proste v katalógoch alebo na internete.